Takže prajem príjemný dobrý deň, i keď sa to nezdá, natáčame toto video cez deň. Schválne sme zvolili takú nočnú atmosféru, aby sme si mohli detailnejšie predstaviť QWERTY klávesnicu modelu od HTC, a to konkrétne model HTC 7 Pro. Chceme tak ponúknuť viacero krátších videí, ktoré sa zamerajú na jednotlivé časti tohto zariadenia, pretože ho považujeme z viacerých stránok za také trochu revolučné a v podstate je to jeden z vrcholov tchajwanského výrobcu. Dnes si predstavíme konkrétne túto QWERTY klávesnicu. Ako ste si už mohli všimnúť, napriek tomu, že sme v úplnej tme, tak senzor sa postaral o pravidelné vypínanie podsvietenia, čo hlavne pri takej nie častej, respektíve prerušovanej práci je trošku nepríjemné. Na úvodnej obrazovke sme si už pripravili cez widget prístup na OneNote, aplikáciu priamo od Microsoftu. Tak ešte raz, spustíme si ju. Chceme si ukázať možnosti a prácu so samotnou klávesnicou. HTC 7 Pro má veľmi výbornú, dovedenú, spracovanú aj kvalitatívne, aj s oddelením tých znakov QWERTY klávesnicu, ktorá obsahuje až 51 znakov. V podstate počet kláves nad 50 je nie celkom bežný. Tu je to spôsobené aplikáciou, respektíve pridaním kláves, ako sú, tu na dole môžete vidieť 4 šípky, ktoré nebývajú časté. A počas písania textu si ukážeme ich veľmi veľkú výhodu. Inak klávesnica má potom už len vlastne okrem svojich bežných znakov, ktoré sú uspredené do 5 riadkov, tie podporné, ktoré sú vyznačené žltou, a okrem nich samozrejme sú to znaky, ktoré sú také atypické, a to je smajlíkovia. Hej, to si môžeme ukázať, teraz to lepšie vidno. A potom pri písaní znakov ako napríklad E máme možnosť si zvoliť rôzne také ďalšie, ako je prehlasované E alebo dlhé E. A tiež prístup cez klávesu SIM je ku softverovej klávesnici. Ako som už spomínal, písanie na klávesnici je výborné. Už pri tých prvých pokusoch, pri prvých e-mailoch sa dostanete na vynikajúcu úroveň, čo sa týka bezchybnosti. Veľmi kladne hodnotím vyriešenie čiarky a bodky, ktoré sa nachádzajú hneď vedľa klávesy Space, to znamená hneď vedľa oddelovníka. Rovnako bezchybne funguje automatické zapínanie shiftu pri tom, ak dám napríklad, dal som bodku, ukončil som vetu a nové písmeno začína veľkým a ďalej vlastne už automatický systém rozoznáva respektíve umiestňuje znaky malými písmenkami. Samotný shift funguje v dvoch režimoch. Prvý je jednoduché stlačenie, vlastne vyvolám ďalší veľký znak. Ako náhle shift podržím, tak môžem vlastne písať veľkými znakmi neustále, až pokým ho opätovným stlačením nevypnem. Klávesa FN, funkčná klávesa, samozrejme aktivuje žlté znaky, napríklad percentu, keď sme si dali, alebo zavináč. Šípky, ktoré som spomenul na začiatku, fungujú perfektne, pretože mi umožňujú dostať sa na požadované miesto, kde môžem urobiť jednoduché vlastne zmazanie znaku, jeho nahradenie a tak ďalej. To je veľmi veľká výhoda na kapacitnom displeji, pretože ako viete, napríklad Apple iPhone používa systém lupy, že keď sa dotknete displeja, tak sa pohybujete po obrazovke. Niečo podobné funguje aj tu. Vidíte ten kurzor, ktorý sa hýbe. Oveľa viac praktickejšie mi však príde pohyb už v tom texte priamo cez šípky. Samozrejme, keď máte toho textu viacej, tak sa dá
už kliknúť prstom na konkrétne miesto a ďalej vydefinovať presnú polohu znaku, ktorý chcete upraviť alebo zmazať cez tieto šípky. To, čo ma veľmi mrzí v prípade terajšej verzie systému HTC, respektíve systému Windows Phone 7, je ukrytý v nastaveniach, a to je samotná možnosť voľby jazyka klávesnice. Takže vidíte, že okrem angličtiny, francúzštiny, nemčiny, taliančiny a španielčiny si nič iné nenastavíte. To znamená, slovenské lokalizačné znaky, diakritika, na ne môžeme rovno zabudnúť. Mali by prísť až teraz s upgradeom systému, ktorý bude vlastne mať označenie 7.5. Čiže toto ma trošku mrzí, avšak napríklad začínanie vied veľkými znakmi po jej ukončení predchádzajúcej vety a podobné záležitosti sú použiteľné aj bez lokalizácie, ale ako vidíte, vlastne ponúkanie už náhradných slov, respektíve doplňovanie slov zo zvoleného jazyka funguje len pre lokalizovaný jazyk, pre angličtinu, ktorú máme zvolenú. Trošku výhodné môže byť taký ten model učenia sa. Napríklad napíšeme slovo klávesnica. Keď ho oddelíme medzerou, tak si všimnete, tak nám ho podsvietí. Výberom samotnej klávesnice mi hneď ponúka v spodnej časti možnosť pridať si to slovo do slovníka. Týmto spôsobom sa dá vytvárať, rozšírovať už existujúca databáza. Je to však samozrejme pracné, pretože ani nie je moc účelné, nakoľko si tým by ste museli stráviť veľa času, aby ste naplnili ten napríklad anglický slovník aj o slovenské slova a pomenovania názvy, a nikdy nebude naplnený alebo obsahovať všetky používané výrazy. Čiže tento režim je taký skôr znúdzecnosť, ako sa hovorí, a nedokážete s ním podľa mňa plne vystačiť. Keď si ukážeme napríklad zadanie znaku pre E, tak tu uvidíte, že Ečko ponúka aj kláves s dĺžňom. To je možné aplikovať napríklad ešte v prípade A písmena, hej. Ale už keby som chcel ísť napríklad na Ť, tak mi ani nevybehne vlastne žiadna ponuka. Môžeme si to ukázať v prípade písmena C, kde si môžete všimnúť, že C mi ponúka len anglické znaky, bez toho, aby som tam mal ako možnosť voľby diakritiky. Čiže zatiaľ je toto celkom taká drobná nevýhoda. Pokiaľ potrebujete mať slovenskú lokalizovanú klávesnicu, tak musíte počkať na upgrade systému. Keď začnem písať, tak tu si môžete všimnúť v rohu malé EN, to znamená, to mi ukazuje, že píšem a mám aktívnu anglickú klávesnicu. Jej povrch je taký matnejší, drsnejší, píše sa na ňom veľmi dobre. Oddelenie znakov od seba je perfektné. Za chvíľku tými dvoma prstami v podstate dokážete nadobudnúť veľmi dobrý cvik. Čiže z tohto pohľadu hodnotím tú QWERTY klávesnicu použitú na Windows Phone na systéme HTC, na modeli HTC 7 Pro a so systémom Windows Phone 7 ako vynikajúce riešenie. Takže z tohto nášho takého nočného natáčania by to asi bolo všetko. Budeme sa snažiť o tomto modeli priniesť viac takýchto zaujímavých videí. Dnes to bola klávesnica a jej možnosti, tak veríme, že vás táto prezentácia aj v takýchto tmavších podmienkach zaujala. Ďakujem za pozornosť a teším sa opäť pri ďalšom videu. Dovidenia.